Od tejto triedy sa očakávalo veľa. Druhá B je plná umelcov a tomu zodpovedali aj ich výsledky. Vyhrali divadlo, tanec jednotlivca, výtvarnú improvizáciu aj 2D tvorbu. Trochu sklamali v literárnej improvizácii a fotografii. Budú takí úspešní ako v netradičkách, alebo sa budú musieť uspokojiť s horším umiestnením. Oktáva svojou umeleckou tvorbou prekvapila a aj potešila. Presadili sa najmä v divadelnej improvizácii, 2D a 3D tvorbe, tanci, hudbe a PC grafike. Potešili ich výstupy porodcov natoľko, že vyhrajú? Štvrtá B si svojou bojovou povahou vydobila veľa úspechov v umeleckých disciplínach. Vyhrali literárnu improvizáciu, PC grafiku, fotopríbeh, prednes poézie, hudbu vlastnú aj prevzatú. Nezaostávali ani v poviedke, skupinovom tanci a 2D tvorbe. Uvidíme, kam to až dotiahnu.